Hodně. Dáme si ještě 20. Takže teď na to zkušení přijdeš teda? Asi nie. Nie? Tak, pošlem Gabriela, nech ti donesí úlohy, dobre? Dobre. Nech sa opravde dobre dopadne. Ahoj. Gabriel, dneska pôjdeš za Dávidom a donesieš mu úlohy, dobre? Dobre. Áno, príde, donesol som Dávidovi úlohy. Dobre, poď ďalej, ale nebudem. Čau si ulievač, donesol som ti úlohy. Ulievač? Čiže ty máš žiadny notebook. No. A taký ulievač. Ani do školy nechodíš. No, vieš. Chodíš radšej domov, prosím ťa. Ovidenia. Ahoj, mami, som doma. Kde si toľko bol? U ulievača. Zanies mu úlohy. U akého ulievača, prosím ťa? Gaba. On vôbec nie je ulievač. Ale je. Je chorý na srdce, on sa tu nemôže. Čo? On je chorý na srdce? To som nevedel, budem sa cítiť hrozne. Mal by si sa mu ospravedlniť. O týždeň je na dvor. Čauko, Dávid. Čau. Ako dopadla operácia? Super. Máš na mesece? No. Tak to je super, zahráme si spolu futbal. Dobre, už sa teším. Čau.